Dobré ránko. No, nedalo mi to. V podstate ideme do finále a mne to nedá pokoj. Nedá mi to pokoj aj z toho dôvodu, že... Moment. Ja som normálne zabudol 13.18.15. Áno. Uj. Tak. Nedá mi to, naozaj mi to nedá. Veľmi jednoduchého dôvodu. Čaká nás posledná lokácia a... Ako by som to povedal, mám čo robiť. Mám čo robiť mimo toho, že tu teda kaškujeme s nejakými hrami. A ak sa zbavím tejto hry, ak ju dohrám, tak získam pokoj. A hovoril som si pred pár hodinami, alebo skôr desiatkami minút, že ako fajn. Mám to v podstate za sebou. Nebude nejaký problém. Proste... Niekedy v priebehu víkendu ich pár... Na desiatok minút si nájdem a... Dohrám to, ale nedalo mi to. Proste dá sa to snáď už dohrať na jeden záťah? Možno. Aha, tak to mám smolu. Dobre, idem predať. To mám. Nie je to také easy. Zanechať to rozbabrané, keď proste môžete zažiť ten pocit, že wow, a mám to za sebou. Naozaj už máme v mape len jednu jedinú lokáciu, kde sme neboli, a tou lokáciou... Tou lokáciou je teda základňa obrody. A proste není o čem. Prídeme. Zvíťazíme. Snáď ani áno nebude treba. Fajn, tak 125 zatiaľ. Proste zo všetkého najradšej by som to už mal za sebou. Bez nejakých ďalších... ...jaleností. Uzavrieme to a nebudeme riešiť ďalej, čo sa bude diať. Tá pauza od februára prakticky teraz do augusta, čo sme nič nerobili a dávno sme to mohli mať za sebou a venovať sa produktívnejším a užitočnejším veciam, a to doslova. Keď bude po nich, tak ja to kľudne v nejakom vlogu opíšem, že o čo tu išlo. Potom vlastne uvidíte, že... No chlasa. Aha.
nedá sa svietiť. No. Nedá mi to nedohrať. Dnes to musí padnúť. Bude to vlastne tretia moja séria videí z hier. Ja by som to dokonca povedal až tak, že pokoj od Falloutu. Aha. Až tak. No však dobre. Tam už fakt nevedno, že čo bude treba. Myslím, že... sa mi nechce z hlavy rátať. V podstate ani na to nemám morál z hlavy počítať teraz už. Najviac sa asi oplatí mať veľké množstvo steampackov. Je to na nervy. Začína byť trochu jasné, že toho koula, toho vraha asi nedostaneme, lebo on sa mal proste zjaviť časom tam vonku niekde na predmestí a zjavne sa nezjavil, takže ešte nejakými drogami to dovážiť. No. Tak.
Fajn. Dobre. Podľa toho, čo tam padlo v nejakom dialógu, mať ešte jedno takéto ťažké brnenie, aby nebolo vidieť, že listra je normálna. Možno by bola taká možnosť, že to ulovcov, mutantov nejakou náhodou ešte prísť k nejakému brneniu, ale trošku som sa tam skúšal potúlať, oni už vedia, čo som za vtáka. Takže takéto jednoduché to nebude. Dobre, čiže predali sme, čo sme mali, toho týpka Kola sme javne nezastihli. Takže jediné, čo nám zostáva, aká je tma, koľko je hodín. Aha, áno, dobre. Tak to sa nečudujem. Tak vlastne môžeme tú hru uložiť. Tuna. No a samozrejme, že ja si dokonca nemyslím, že budeme potrebovať nejaké nálože. Dokonca teda som presvedčený o tom, že presvedčený o tom, že veľa vecí z toho, čo tu máme, už nebudem vôbec potrebovať, ale nemám na to odhad, no proste napríklad nemám žiadnu zbraň, ktorá by využívala tie mikrofúzne články. Nazvime to, že blbé. A? Tak nič. Že ona je už doplná naplnená. No už. Dobre, takže ešte raz to uložíme. Presne sem. A prvou časťou dnešného dobrodružstva bude, nazvime to, transfer k tej základni tými gulmi k základni obrody. Ktorá je hen tam dole. A tak nejaké skúsenosti by sa hodili. Buďme hardcoristi. Ajaj, tak je ich docela nepríjemne dosť. Laserová puška. Plameňomet. Plameňomet je relatívne najnebezpečnejší. Laserovka tiež. Au. You
môže chadojsť to samý. Vyriešime teda vlastky. Ja viem, nie je to hardcore hranie, ale je to také hranie na predstavu, že ako by som si predstavoval, že to skončí. Do očí zasiahnuť alebo do gul. Yes. A nasadlo. To takto sa mi to až ešte nestalo. Pekné, že keď sa dá taký pekný zásah, tak...
výborne. Trošku lepšie, ale ako grinding to je dobré. No, tak na toto som schválne zvedavý. Naozaj stretnúť dobre situovanú guliu hliadku, tak to je proste péčku úplnom. Please, no. Toto je presne to. Že... Plameňometčík, laserovka, tak plameňometčíka prvého. Trošku chrániť. Super. No, povedzme. A už sme tu. No práve že, teda podľa toho, čo... Páchateľka.
Hej, myslím, že áno. Super. Tak, polevelili sme. Pravdu povediať sa neviem, na čo mi to bude. Toto by sa dalo. Toto by sa dalo. Neviem. Zase to bude ťažké, no. Tieto bonusy poškodenia, to je taká... taká hlúposť, no. Toto myslím, že snáď ani netreba. Medic asi tiež nie. To by bolo zaujímavé celkom. Aha, odstreľovač. Tak to je pekné. To môže byť zaujímavé, určite lepšie ako toto. Toto by tiež nemuselo byť také zlé. Toto je trošku zbytočné, lebo vlastne každý zásah na diaľku bude viac menej kritický už odteraz. No neviem. Je to ťažké, no, lebo ide aj to opravovanie, aj prípadné ďalšie veci už celkom slušne odchytiť. Fakt neviem. A teraz to asi iba uložím. S tým, že pokračovať budeme ráno. A ráno, myslím fakt ráno, ja asi nechám počkať celú našu skupinu do rána. Aha, tak nenechám. Dobre, tak zatiaľ to uložím. Že obroda. Tak sa vraciame po takmer celodennom odfuku, no čo budem hovoriť, končili sme okolo 3 volačo a spali sme skoro do 12, ale tak prešalo, von sa ísť nedalo a tak nám to nemusí vadiť. Dobre, vraciame sa teda k základní obrody a tu na to bude teda dosť zaujímavé v tom, že jaj. Mali by sme urobiť nejaký generálny save, že obroda vstup. Aha, máme, dobre, super. Obrodu vstup máme, takže nemusíme to riešiť. No.
A aby sme sa do obrady dostali, tak mali by sme byť nespoznateľní, že sme tak povediac normálni. A aby sme boli nespoznateľní, že sme normálni, tak by sme minimálne mali mať buď energozbroje, alebo v tom lepšom prípade róby. A róbu vlastne už potrebujeme len jednu, máme dve. Tým, že energozbroj má tu na Rikery, tak dáme zbroj, tak robu tu na Mistre. Neviem, či nebude preťažená, po pár krokoch to uvidíme. Vyzerá to, že nie, ale hej. To je veľkým nebezpečím tejto sekcie je, že veľmi ľahko prídete k újme. Vlastne tu je len jedna nesprávna odpoveď. A jedna, pardon, jedna správna. A to táto. Hneď prvá. Našťastie tú informáciu, ako sa dostať dovnútra, ste dostali, takže kde sú dvere? Aha, to je jasne, takže to som ja a okrem toho sú tu ešte títo dvaja. Nahekovať sa to nedá. Takže v tomto okamihu môžeme zliesť dole. No a rovno si to sejvníme. Do vhodnej quick save pozície. Ideálne by bolo získať nejaké informácie, prv ako sa s kýmkoľvek dáte do reči, ale čaute. Dobre, robotíky deaktivované. To sa môže hodiť, aj keď je pravda, že vlastne ešte nebojujeme. No, čiže sme niekde, kde nevieme ani do ničom, tak by sme mohli skúsiť opatrne hodiť reč. Toto je zaujímavé. Toto je nejaký určite, nazvime to funkcionár. Thank you.
jemný chlapek Leonard. Ó, podľa hlásení som vraj v oblasti. Môžeme si tak pozrieť, že aké hlášky tam trieska. Že ona si iba cykluje nejaké stále dokola, lebo toto vlastne povedal pred chvíľou. No čo? Ešte niečo? No. Ide tie isté témy. Uvedú dokola ten chlapík. Takže ak som nový, mám vyhľadať Leonarda. Aha. No, áno, je. Jasne, že ja ešte keby si vedel, že s ním hovorím. Hovoríš. Leonard. Leonard môže byť nejaký takýto funkcionár, alebo nejaký možno takýto pyžamák. Prečo ma vlastne majú tak v zuboch, by ma zaujímalo. Tak nič. Podľa mňa toto bude Leonard, lebo vojenský veliteľ snáď znovu príchodzím nebude. Jednať. Dobre. Opäť save. Ono to vyzerá, že tu sú nebezpečné dialógy, takže... Čiže zatiaľ sme sa stále nič nedozvedeli. No prv ako začnete hovoriť s akýmkoľvek, nazvime to dôstojníkom, čiže nie nejakým radovým človíčkom, tak je vhodné si sejvnúť. A toto naozaj vyzerá byť relevantný človek. Á, jasne. Ó, takže na 5. poschodí.
Aha. No, toto nemusí byť správna otázka. A? No isté. Zaujímavé. Je zvláštne. Áno, to sme už mali. Thank you.
No. Zistili sme docela dosť toho, ale to zaregistrovanie neviem. A čo s týmto? Aha. Nič, v každom prípade sa to podáva inak ako to je. Že sme sa dozvedeli síce niečo, ale vlastne sme sa nič nedozvedeli. Aha, čiže príliš sa pýtať. Thank you.
Aj, aj, aj. Tak nič, no musíme to trošku... Príliš sa pýtať je zle. Aha. No dobre, o, tak veľa sme sa nedozvedeli. Alebo možno nevieme, čo sa pýtať. Nič. Mhm. Dobre. Vykradnúť. Zaujímavé, príde týpek, ktorý k nikomu nepatrí, lebo sa pýta. Vyberá debný a nikto mu nič nepovie. Tak ale zase treba povedať, že... Cecília... Thank you.
Ono to vyzerá, že by som mal ešte zvýšiť nielen vedu, ale aj... Aha, no. Toho odstreľovača. Treba dať. Že pravdepodobne opravy by som mal ešte vypustovať na aspoň stovku. Ono to vyzerá, ako som potreboval ešte viac. Buď v opravách, alebo vede. Máme. Zaujímavé je, že som drzý ako ploštica, nič sa nedeje. Som povedal, len čo ďalej? Možno ešte jedna vec. Neviem, či som tento počítač skúšal, ale to je asi bezpečnostný, áno. A ešte sa mi tak marí, že tento počítač som neskúšal. Aha. Iha.
Aha. Jaj, to sme nemali. No nič, musíme sa trošku vrátiť. A urobiť len to, na čo máme. Takže... Jedno... Druhé, tretie. Dobre, tak. Možno, že... Aha, tak to nepôjde. No dobre. Takže asi je najvyšší čas. Sa odviesť výťahom o poschodie nižšie. Aha.
No, takže sme na druhom poschodí. Je tu niečo ako jedáleň. Kopa iných vecí. Zjavne ich traumatizujem. No fajn. Tam ďalej. Pokračujeme po dlhšej dobe, lebo ma zaspalo. Neviem, čo je to dnes so mnou. René, to je ten z... z Oseditu a Mimi tiež, takže vás som zachránil. No, neviem, asi nebude zdravé sa odhaliť. Čiže vlastne na jedného zachráneného musí minimálne jeden zdravý umrieť, asi tak. No, dobrý kšeft. Dobre. Ale však ona vlastne nevie, že ja som 13. Odkiaľ by to vedela? To nemá logiku nejakú veľkú. No. To naozaj nie je dobrý nápad. Mistráčo má nejaký názor na niečo? Super. Toto je tiež bezpečnostný terminál. Áno. Čo je tu? Ak netreba. Alternatívnu quicksave pozíciu to chce. To vie, že... lebo... teraz tie roboty vlastne nie sú v prevádzke.
Ein. The hell? To je Darrell. No neviem, či ma teraz ne... V podstate máme silnejšie zbrane. Ešte si môžem na záver celej akcie zvýšiť vedomosti. No tu je, keď je to také odolné. Dobre. Toto. Darrell. Takže Darrell. Aha. O. No. Takže Darrellova energozbroj by mohla byť k dispozícii.
Dobre. Fajn, takže Darrell. No, s týmito som tuším ešte tiež nekecal. Áno. Že tu sú doktory. Aha. Aha.
musela byť iná. Iný level zámku. A ešte, či nemá zásoby. Aj keď už som si nejaké štípol. Dave. Darrell a Dave. Dobre, v podstate... Aha. Že by som sa dostal ku karte. Takto.
dobre. Predpokladajme, že ho tam nikto nenájde. To je tá, čo má toho pokazeného robota. Aha, tu je robot. Aha. No, aspoň tak. Takže Tomáš bol v 5. poschodí, aha. Sme. Mm-hmm.
Dobre. Ten motivátor sa tuším hodí do toho robota na tom vyššom poschodí. Iný výťah tu nie je, to znamená, že všetko musí závisieť od toho, čo mám. Nahlásim tomuto týpkovi ako cieľ. Motivátor. Dotuším ide toto robota na prvom poschodí. No, ako Lystra, tak aj ja sme preťažení. Fuj. Zaujímavé, aby to nebol ten robot. No už. No dobré. Musíme vymyslieť niečo iné. No, toto zlyhalo. Ja aj túto kolegyňa sme dosť preťažení. Ono by to chcelo sa nejako niečoho trochu zbaviť. Ale čoho? Ako? Tuším. Ja by som tak povedal, že napríklad tú robu potrebovať už nebude. Aha, moment, nie. No to by síce fungovalo, ale musím si aj ja prehodiť veci v rukách. Ouch. Uha, musíme. Musíme niečo porovnateľne ťažké. Mhm.
Aha, toho sa tak ľahko nezbavím. Dobre, už sme to tak, že ja sa proste len zbavím toho motivátoru. Rohu potrebovať nebude podľa mňa už, lebo má energozbroj. Čo je v princípe asi jedna z možností, ako... Pôjde toto? Nepôjde. No dobre. Je to určite zaujímavé. Zbavili sme sa niečoho. Skúsil by som aj tu vypnúť robotíky. Výborne. To vyzerá ako nejaké nadveliteľské centrum až. Dave. Na ňo by mala čakať výbava.
Výborne. No, treba sa niečoho zbaviť, ale evidentne nie je preťažená, čo je fajn. Tak jej to necháme, keď nie je preťažená. Presne. Že viac už neuniesie. Ale môžeme ju ešte odpachnúť tú kevlárku. Aha, to je iná osoba. Výborne. Ten je snáď tak zabratý do študovania pohňáku, že ó, ale nemyslím, že by to bolo nejako extra treba. Mňa na tomto najviac zaujíma práve to, že kde čo je, no a ešte tie nejaké drobné bodíky za odomknutie tých skriniek. Dobre, v podstate nič zaujímavé, nič čo by sme nejako extrémne potrebovali. Že z tohoto týpka pravdepodobne je možné dostať vďaka jeho roztržitosti všeličo. Tak si to savneme. A čo ďalej? Poďme sem, tu je nejaká asi konštrukčná dielňa, alebo čo?
Chris. Fergus. Aha, dobre, takže keď by som mal nejakú vhodnú zbraň, energetickú zbraň, kery, ale ja by som skôr potreboval listrovu, ktorá zablúdila sem vedľa. Energetická zbraň, alebo je to ťažká zbraň? Nevyzerá byť ťažká zbraň. Ale problém tam asi bude. No dobre. Zmizníme s tým. Zatiaľ. Antimateriálovku a toto. Dobre, to je Chris. To tu na. Aha. Ničné strie... No dobre. Uvidíme, čo s tým. No a tu je ešte niekto. Zase asi nejaký šéf a pod jogurti, tak najprv prekecneme
pod jogurtom. Ergus. Aha. Aj, aj. Aha. Aha. To je tuším nejaký odkaz na Fallout jednotku. Chlapci, keby ste vedeli, že za chvíľu... Takže 24 hodín, čiže 2.57 ďalší deň. Kde sa ale vyspať, to je otázka. Uložme sa niekde. Asi najlepšie, čo môžeme urobiť, je v tomto prípade sa niekde zašiť na 24 hodín. Tu asi spať nepôjde. No, to je jasné. Ale o poschodie vyššie, pokiaľ si dobre pamätám, sme niekoho oddelali, takže malo by byť možné že? Kde sa tu dá spať?
asi nepôjde. Tak to je dosť zlé. Celé zlé toto. Dobre. Uložíme to. Možno ešte tu by sa zišlo niečo skúsiť. Som vlastne to som skúšal a nevydalo. Tu sa dá spať. To je v páži. Toto je veľmi nelogická záležitosť. Ideme niekde do púšte. Takže už by to malo mať. Neviem, či to pomohlo. No, výborne.
4 zásahy do robotov. Takže vlastne... Wow. Dobre. Takže máme pušku. Celkom dobrú. No a čo teraz ďalej? No teraz by sme mohli tu uložiť. Možno tu na moment 1.07 22. Lebo dá sa povedať, že do tohoto momentu to išlo celkom fajn. Teraz. Musíme skúsiť. Či náhodou nenájdeme napríklad bezpečnostné karty a podobne. Lebo to bude podľa všetkého významná pomoc. Ohoho, plazmovka, wow, just wow, aká Kerry. Dobre. Aha, to už nepôjde.
super. Aha. Jak to urobiť? Ako mám také jedno tušenie. Takže miesto ľahkej normálna, to je dobrý kšeft podľa mňa. No, doplníme ich steampacky na 15. Je vlastne nič nevážia. Laserový Gatling, ten by som moc nekomplikoval, ale to by som asi... Je na mikrofúzne, áno. Takže ja by som moje malé články vymenil za jej mikrofúzy. To áno, to ide. Super. No a mohol by som jej tiež dať pár steampackov. Je tiež do takých 15 až 20. Čiže dajme tomu tých 12. Keby bolo treba, v priebehu boja ju budem ešte doplňať. Super. Ale čo som ešte chcel? Laserový Gatling, ten by som nevymýšľal, ale čo môže byť? Aha, nemám žiadnu takú zbraň, no to je zlé. Dobre. Možno by teraz stálo za to ešte prehľadať ďalšie truhlice. Ó, rozsah 50, no pardon 35, ale veľmi slušný účinok. Ó. To veľmi veľa rieši. A ešte by som mohol skúsiť možno tuto niečo pokradnúť.
neviem, ako to dopadne. Nemôžem sa dostať, lebo tam zavádzajú moji parťáci. Aha, tu je ešte ogúľa viac. Aha. O. Keby som vedel, že je tam tá kniha, tak hodiny čakania by som vedel aj inak zaonačiť, len ono je vlastne málo pravdepodobné, že by mi to pomohlo, pretože už mám dosť na výške tie. No, nepomohlo. No čo už. Žiadne skrinky. Tak, to sme nemuseli. A, myslím, že mám dosť. Našetrené 300 výstrelov, to je nazval by som to až mega brutál na havinko. A pravdepodobne nám už nič iné nezostáva ako ísť na to štvrté poschodie. A tu asi treba fakt voliť starostlivo, že koho vyberieme. Ako kartu, ktorú podáme. Ide v podstate to, že musíme ukázať stráži správnu kartu. Zase robotkovia. Čo sa tu deje, to už je dosť. Zaujímavé. Väzenské cely v princípe.
Richard. Aha, zaujímavé. Pravdepodobne by sa oplatilo ešte si vyspeedovať vedu. Len to asi nebude také celkom easy. No, asi by sme si to mohli sejvnúť, lebo toto môže byť kľúčová postavička. No neviem, či to je dobré toto, čo som urobil. No jasne.
No dobre, ako to je, mám nejaký kšeft? Wow. Toto je asi lepší nápad. No, druhý. Myslím, že toto je viable option. Sa to prejavilo Pip-Boy. Ja je jasne. Aha, jasne. Ha ha ha.
Aha. Habe, super. Aha. Aha, super. No dobre. Super. Fajn. No, sme na štvrtom poschodí. Pravdepodobne by sme sa potrebovali dostať na piaté. Tak toto bude možno trochu aj problém. Tak si to uložíme. Porozmýšľame, že ako to urobiť ďalej. Ako kto dostať do ďalších poschodí. Tak už sú vlastne len dve. Mám škaredé tušenie, že onedlho vypukne strašná, ale strašná bitka. Musíme dať chlapíkovi správnu kartu. Pokiaľ si dobre pamätám. Tak, len Erik. To je v princípe menovec. Je schopný ísť na štvrté. Pardon. Na piaté. Kde asi zase skúsim vypnúť roboty. Aj tak neviem, či ich to deaktivuje. Aha. Aj tak neviem, či ich to deaktivuje pre všetky budúce boje, alebo ako, ale... Áno, asi všetky. Aha, tu je prístroj na obrodenie. Že wow. Toto vyzerá ako nejaký hlavný počítač. Toto je nejaký extra výpek. Otázka je, že kto môže ísť do 5. poschodia.
Dobre, uložíme si to. A možno toto radšej nie, nejaký iný. QS3 by som... Môžeme dať ešte QS4. Keby náhodou bolo treba vrátiť sa k trojke. Tu na je nejaký väčší ruch, ale ja by som to možno prešiel trochu iným smerom. Úlka. Že nič rozumné. Jasné. Ja sa vám priznám, že som pred chvíľou trošku bol, aby som sa vyhol nepríjemným prekvapeniam. A toto je, povedzme, že dosť dôležitý poviečik. O ktorom sme už počuli mimochodom. Ďalne nič. No, proti jednám je na nič, ale steampacky sú vždy dobré. Moc nepomohlo. Takže si to uložme. No a poďme sa hej. Nič nám to nepomohlo. Poďme. Geoff. To je ten s progami.
Aha. Zaujímavé. Nuž. No. No fajn. Zmazané snáď jedine poruchou počítača. Inak to je zaujímavá story. Kto vie, čo tam robil? Tak po 30 rokoch by to už nebolo také zlé. Takže je to fakt o alienoch, lebo bola hypotéza, že by sa to mohlo páračov týkať. To sme už mali.
No, takto. Prevníme si to. Teraz si ukážme, ako to môže blbo dopadnúť. Moment. No, to sme si nepomohli, ale toto je nebezpečný krok. Aha. No totiž, keby som povedal, že mi to povedal Tomas, ktorý ušiel, tak by bolo dosť zle. No dobré. Uj. No, môžeme si ukázať aj, ako diskusia dopadne veľmi zle. Aha, už som to zahúbal, tak nevadí. No a teraz je otázka, že či je možné dostať modrú kartu. Ja by som to možno skúsil pomocou kradnutia. Tak nič. Ale ono je možné, že pri viacerých kradnutiach by som našiel viacero vecí. Aha. Tak nič, ale niekto musí ten kľúč odčestkovať. Dobre, uložme. Tam sa asi nedostaneme. A takto. No, niektorá z mojich kolegyň má elektronický pakľúč. Alebo som ho prehliadol v mojej kešeni. Tak to musím mať u seba, alebo som to niekde omylom položil. To je ten horší prípad, ak som to niekde stratil. A tu je. Super. Kto vie, čo tu bude? Kto vie, na čo je? Veda. Vlastne oprava to nám moc nepomôže, to už sme
No dobre, poďme von. Tak. To nám síce už nepomohlo, lebo však sme nad stovkou. No a čo teraz? Toto je samotný spasiteľ inak a toto je jeho tajomník. Ja by som to možno skúsil najprv vykrámiť. Zaujímavé je, že tajomník nič, proste príde mu chlapík do miestnosti a... No a skúsme, ako sa z toho všetkého vykecať. Možno, že by sa dalo cez nejaký hacking. Dobre, tak si načítajme tú hru. A skúsme ho pripraviť o... Nie páčenie. Mám modrú kartu, alebo ja mám blbé kradnutie. Tak moment, skúsme to takto, že dáme si... Ja viem, že sa to nevyplatí teda veľmi, ale skúsme fakt si dvihnúť kradnutie, či si tým nezvýšime. Ja to potom samozrejme nahrám naspäť, bolo aj tak strašne málo. Ale môže sa to podariť, že by mal snáď modrú kartu. Nemá. Otázne je, že ako s ním vybabrať. Dobre, tak to nahráme. Možno, že keby sa dal nejak potichu zabiť, a hacknúť počítač, že by to pomohlo, alebo možno, že cez iný počítač by sa ešte dalo niečo zabezpečiť. Zase iba roboty, mhm. No nič, tak si to savneme. A vyzerá to, že s infiltráciou sme skončili a nastane tuhé obdobie. No a čo ďalej, to fakt netuším.
No dobre, takže to znamená, že bitka bude až dolu. Aj pomôže chovy. Paráda. Tak musíme na to ísť trošku inakšejšie.